Pred viac ako 20 rokmi sa prvýkrát otvorili pomyselné brány lesníckeho skanzenu pri Čiernom Balogu. Pomyselné preto, lebo dostať sa na tento chodník lesného času sa dá z ktorejkoľvek strany, teda žiadne brány tu nie sú. Bidarská dolina nie je oplotená, lesnícky skanzen je celoročne prístupný, takže návštevníci môžu chodiť do tejto doliny celý rok, ale musia dbať na bezpečnosť, na dobrú obuv, na dobré oblečenia a brať do úvahy aj počasie a aj okolité lesnícke práce, ktoré sa v týchto porastoch vykonávajú, či v zime, či v lete. Lesnícky skanzen nie je oplotený, takže je prístupný aj pre okolitú zver, ktorá lesníckym skanzenom prechádza a vidno aj tie pobytové znaky na miestach blatistých alebo v zime na snehu. Lesy v 2002 roku založili a začali budovať lesnícky skanzen, tento objekt, Múzeum prírode vo Vidrovskej doline. A môžeme povedať, že to prvé 10 ročie bolo charakteristické svojim budovaním tohto objektu. Druhé 10 ročie zase jeho údržbou a tretie 10 ročie, do ktorého vchádzame, zase tou obnovou objektov. Drevené objekty treba počase natrieť alebo aj vymeniť. Najmä časti, ktoré vplyvom počasia už nesplňajú účel. Lezecká stena vyžaduje obrovské úsilie v udržiavaní jej bezpečného sprístupnenia pre návštevníkov, takže tohto roku sme sa rozhodli, že vymeníme celý objekt lezeckej steny. Takmer každý rok pribudne v areáli niečo nové. Naposledy to bol lesnícky labyrint a fotorámik s výhľadom na kaplnku. A aká novinka čaká návštevníkov v tomto roku? Chceme vysadiť stromčeky, ktoré by nám charakterizovali tú lesnatosť Slovenskej republiky, 42%, ktorá je jedna z najvyšších zo štátov Európskej únie. A zároveň chceme rozlíšiť aj zastúpenie lisnatých a ihličnatých drevín v Slovenskej republike. Budeme vysadzať smreka a buka. Stále by sme chceli tých návštevníkov a hlavne tých pravidelných, čo chodia ku nám do Vidrovskej doliny, do lesníckeho skanzenu, niečím prekvapiť. By sme chceli dokončiť pozemný chodník, labyrint v tvare sovy, tým, že tam budeme ukazovať stopy lesnej zvery. Je potrebné aj celkovo nejako zasahovať tu do toho terénu, tak aby sa upravili plochy, prípadne aj okolité porasty? Aj Vidrovskú dolinu postihuje kalamita v okolitých porastoch a tu v spolupráci s lesnou správou sme sa dohodli, že do konca marca dôjde k spracovaniu kalamitného dreva, aby sme my stihli pripraviť ten terén lesníckeho skanzenu na návštevníkov. Čakali sme na počasie, aby už v noci neboli silné mrazy, aby sme sa mohli pustiť aj do úpravy lúk, rozhrabávanie krtincov a po prípade vzniknutých koľají po použitých mechanizmoch v lese pri spracovaní kalamity. O význame spracovania kalamitného dreva sa dozviete nielen tu v lesníckom skanzene, ale aj na podujatiach, ktoré majú spoločný názov Lesnícke dni. Uskutočnia sa v rôznych lokalitách Slovenska. Ich cieľom je povedať ľuďom, že lesy liečia telo i dušu. Ak vás teda niečo trápi, prejdite sa po lese. Napríklad po lese vo Vidrovskej doline. Otvorenie Vidrovskej doliny je súčasťou lesníckych dní, ale to podujatie, na ktoré sa veľa návštevníkov, ale aj my tešíme, je podujatie Deň stromu, ktoré býva tradične druhú sobotu v júli. Tohto roku to pripadá na 8. júl 2023, na deň, keď pripravíme pre detských návštevníkov
stanovišťa lesnej pedagogiky. Budeme predstavovať lesnícke činnosti ako približovanie dreva konským a volským záprahom. Bude ukazovaná aj lesná technika. Ale aj kedykoľvek mimo tohto dňa, celý rok je lesnícky skanzen pripravený vás uvítať a ukázať vám z lesa, z lesnických činností, z jeho obyvateľov, zvieratiek či rastliniek, všetko.